Takže ja vás vítam u hry The Sims 4. Bude to také predstavenie hry. Teraz si poviete, že na čo mi bude predstavenie hry, keď to plno ovládam. Dobre, nájdu sa aj takí, ale nájdu sa aj takí, ktorí tomu moc nerozumejú, tomu ovládaniu. Tak pre týchto točím. Tu máme dve možnosti. Tu je vytvoriť novú domácnosť alebo hrať. My si dáme vytvoriť novú domácnosť. To načítanie tam nie je o mnoho lepšie ako v The Simskách, pretože tam sa to strašne dlho načítalo. Takže tuto to zase také otravné, není tam je chvíľkové načítanie. Takže tu máme akože nejakého Sima. Tu máme meno, dáme mu napríklad, ja neviem, Matthew, neviem, čo sa zapíše, Davis napríklad. Tu máme, že či to bude chlap alebo žena, tak my dáme chlapa. Tu máme, že či má to dieťa, tínedžer, mladý dospelý alebo dôchodca. My si dáme asi toho mladého dospelého. Tu nastavujete hlas, to sú tie akože základy, že? Chôdza, tu pridali nové, tu máte vykračovanie, namyšlená chôdza, pohodová chôdza. Počkajte, ja mám to takto. Vykračovanie, to je tá namýšlená, tak proste chodí, no. Pohodová, to je taká normálna, by som povedal. To je ženská, tvrďácká, to je čo chceš na ruke. Potom vyšinutá, to bude mám na háku, potom to takisto. A energická, my si dáme nejakú tú to je taká najnormálnejšia, by som povedal. Tu máme aspiráciu, tu máme bohatstvo, jedlo, kreativita, obľúbenosť, proste akože zlodej, láska, príroda, rodina, šport, vzdelanie. Tomu to dáme, ja neviem, dáme mu obľúbenosť, dáme mu... No a tu máme, keď nakliknete obľúbenosť, alebo proste keď nakliknete nejakú aspiráciu, to je proste, čo chce dokázať ten človek, tak tu vám vybehne možnosti. Buď tu je veselá kopa, lev salónov, alebo najlepší kámoš na svete. Tak si to zaklikneme a tu bude veselá kopa. Tento si mi chce vyprávať, chce rozprávať vtipy a stať sa slávnym komikom. A teraz mu vyšlo taká vlastnosť, že ktorú sa ľahšie proste učí, alebo tu máme napríklad družný. Družní simíci sa rýchlejšie budujú vzťahy, takže keď budete sa rozprávať, tak si rýchlejšie proste sa skamaráti, hej. Potom tu máme kreativitu, tiež 4, to vám nejdem všetko, v športe máme iba jednu, ale to nevadí, kulturistika. Tu si nejakú vlastnosti, takže keď je veselá kopa, tak by mala byť veselý. Dáme mu... milovník hudby napríklad špatnú vlastnosť. Toto bude proste len predstavenie hry. Predstavenie hry, takže za tohto nebudem hrať, to vám len ukazovať, hej. Tak a dáme napríklad stály, hej. To je jedno. No, takže tu máme tvár. Tvár, tu máme predefinované tváre, ja neviem, proste také napríklad, hej. My si tu môžeme vytvárať tvár, čo v Simsku 3, 2, 1 nebolo, ja som hral iba 2, 3. A plus nejaké dodatky, hej. Takže mu nastavíme nejakú tvár, aj to úplne jedno, nejakého dyrka, nejaký široký nos. Takže tu máme vlasy. Tie vlasy vyzerajú, mne sa zdá, že umelo. Aha, toto úplne také, není to reálne, by som povedal. Úplne umelo to vyzeralo. Vyzerá. Môžete vidieť, to je také divné, no tak toto ešte sa dá, hej. Tak ja si väčšinou dávam buď tieto vlasy, alebo tieto, hej, alebo tieto, alebo tieto, to je asi tak všetko, čo je také najnormálnejšie, ale potom toto vyzerá tiež úplne divne. Umelo strašne, a hlavne, počkajte, toto tiež vyzerá úplne ako keby mali listy na tej hlave pospájané. Takže toto nevyzerá zase tak umelo, ale tiež to je tak. Toto tiež úplne, to sú tiež ale dlhšie listy. Dobre, to je všetko, takže dáme mu napríklad túto, hej. Počkajte, listné kosti.
No tak, dá sa to tu pekne takto ponastavovať, môžete sa s tým vyhrať ako ja sa s tým moc nehrám, iba tak, keď sa mi chce. Oči mu nejako spraviť dvojklikom, keď takto dvojkliknete, tak si môžete úplne detaily upravať nos, proste peru, dáte takto proste tie oči, hlavne sa dajú vyhrať a tak či chce byť veselý a tak. Je to pekne to spravili, hej. Takto obočie môžete ponastavovať, tak. Uši sa dajú proste nejako zmeniť, hej, nos, proste všetko, aby ten cimik vyzeral úplne nejako inak ako ostatní, aby sa líšil. No dobre, takže máme vlasy, fúzy. Tie fúzy sa mi tu celkom páčia, brada, fúzy, to je, toto sa mi páči hrozne. Aj toto sa mi celkom dobre páči, ale s tým nosom je to tak divne spojené. No, teraz som to klikol. Takto, no. Sú to celkom dobré tie fúzy. To vyzerá divne, také kotletky. Toto je dobré, to sa mi vidí, taký plnovous. A dáme mu, ja neviem, toto vyzerá divne, mne sa to fakt strašne divne toto pripomína tú goatee, teda tú briadku. Tak ja dáme mu, čo ja viem, toto, dobré. Takže, teraz máme oblečenie. No, ešte počkajte, s oblečením ešte počkám. No, postava. Toto si vypíkame, nechceme tu nič. Postava, takže to máte, že môže byť tučný, chudý, stredne chudý, stredne tučný, stredný, svaly, to je hnusný. Úplne toto sa mi vôbec nevidí, no. Ale tak proste svalnatý, proste sa môžete aj vyhrať s tými stehnami úplne, buď také, alebo také, zhruba, potom aj lítka, môžete mu dokonca aj nohu, veľkosť nohy, aj ruky proste, aké bude mať veľké, úplne bicáky riadne a toto, tak sa to volá, predlaktie, široké brucho, aké mu bude, či bude široký alebo tenký, toto boky, ramená sa dajú, asi všetko, na čo si spomeniete, aj prsia, aj krk zúžiť, ale proste to nevidno, ale nedáme ho takého svalnatého, neviem, sa to môže akože nejako dáme ho širšieho, tak, no, teraz môžem prejsť na to oblečenie. Ako, je tu dosť dobrý výber toho oblečenia, takto, čo sa mi, chýbajú mi tu farby, teda vlastné farby, že si môžem vytvoriť, napríklad kliknem a proste, že tu mám napríklad možnosť vytvoriť si vlastnú farbu, nie že toto sa mi zdá moc bledé, tak si to dám viac trošku a to mi tu chýba. Ako na niektorých tých na tých tričkách alebo na tom oblečení je dosť farieb na výber, hej, ale stále mi tam chýba to vlastné tvorenie, teda tie vlastné farby proste. No tu napríklad to dosť, aj tu máme ako nejaké rôzne tieto obrázky a tak. Je to dobre spravené, ale to mi tam chýba. Aj tu napríklad, keď ste do Sims 3 to bolo, že keď ste skončili, mohli ste mu vybrať obľúbené, jak sa to volá, obľúbené jedlo, hudbu. Povedal mi spolužiak, že to bolo iba v dodatkách. Bolo to aj normálne v normálnej hre, v dodatkách už bolo to, že znamenie si mohol vybrať, takže váhy a tak. Tuto mi to chýba, neviem, v dodatku nejako to možno pridajú. Uvidíme, ja sa sám teším na dodatky nejaké, takže tak poďme mu dať nejaké tričko, to sú, aha, tiež to je tu hodne, to sa mi páči, napríklad celé telo, tu môžete vybrať komplety nejaké, čo bude nosiť, hej, to je úplný rapper, on to je nejaký motorkár a tak, Exot, to je nejaký Nemec, to je nejaký maskáč, tento, to je župán, a to je Havaj. Dobre, tak dáme mu naspäť to tričko, čo sme mali. Tak, nohavice, tiež dobrý výber tých nohavíc, napríklad toto sú normálne také akože džíny, tak, džíny, vlastne rifle, to sú také kapsáčové ako sák, či jak sa to povie, to sú také emo, to sú kraťasy také divné, také akože na slávnosť, keď idete, tak si toto dáte.
sú maskáčové. Takéto aj biele. To sa k tomu hodí, chcem vidieť toto celkom. Tu sú už také rifle normálne. A klasika, tu sú kraťasy zase. Tu sú také tiež také pod toto, pod koleno. Tu sú trenky. A tu sa dá, zmeniť farba, dobre. A tu sú tiež nejaké kraťasy. No takže ďalej tu máme proste tiež tuto nejaké také punkové nohavice. Takže dáme si takéto teplaky. A ako to môžete vidieť, to sa mení farba. Hej, čo máme také. A keď prejdem na toto, tak už sa aj, už tie tepláky sa nejako zmení, to sa mi páči a tieto sa mi páčia celkom, to dávam vždy. Tu sú to punky, tiež, nejdem ich vám takto všetko tuto takto polopate, to si pozrite a takto vám to prejdem, pomaličky, jak si pozrite ako to. Nedoporučujem ho sťahovať, pretože sú tam vírusy a radšej si ju kúpte. Doplnky tu máme, je to celkom málo tých doplnkov, náramky, hodinky, akože nič moc, ale to stačí, ja to nepoužívam. Je tu tetovanie, som vám zabudol tiež povedať, tetovanie. Napríklad toto je, neviem ani, čo tu je tu napísané, nejaká, neviem, hieroglyfy, neviem čítať zatiaľ. Tu sú nejaké čínske tieto. Asi nie, ale to je jedno proste tetovanie, celkom dobre, je to tu krajšie ako v trojke, tam boli také slabé tetovania, ako, ale boli, tam sa mi to aj viac. Ale tak dáme to napríklad aj na krk sa dá dať, proste nejaký tento, aha, to, je to pekné, a hlavne toto kotva, to sa mi rád nepáči, pekné to je. Dobre, ideme ďalej. Takže do osla, na nejaké oslavy, tiež tuto máme, aha, takéto sako proste s nejakými tými štorčekmi, jak sa to volá, kárované, a to je košeľa, ale to je nevadí. Potom keď dáme tuto nižšie, to už je úplne čierne, už tam nie sú tie znaky. To sa tiež dobre spravili. To sa tiež, tu máme už také nohavice akože do spoločnosti, nie klasické džínie, alebo nohavice, rifle. Ďalej topánky, tiež tu nie sú zase tenisky, hej, to je logicky. Nejaké čierne tu sú. Športovné. Tričko nejaké. Také tielko. Také napríklad. Sú tu kraťasy a tepláky, hej. Napríklad. Môže byť. Fakt mi tu chýba tie vlastné farby, lebo tuto mi sadne možno taká tá biela a tá čierna, tieto Jordanky. Potom tu máme na spanie, nedáme nič, ale tu tiež nejaké trička, košela, nejaká klasická, potom tu sú tepláky a nejaké tieto trenky. Tu tiež nič, dajú sa tu nejaké tieto králičie a takéto klasické tie šlapky, alebo ako to mám nazvať, pantofle. Ďalej tu máme na večierok, to som, nie som si istý, ale asi to nebolo v trojke. Nie, nebolo to v trojke. Tuto pridali, je to dobré, sa mi to páči. Aj keď ja som to v živote nevyužil zatiaľ, čo hrám už do Sims 3. Nemáme tu tiež všetky ako v tom každodennom, nemáme tu všetky tie trička a nohavice, sú tu iba niektoré. A neviem, dám mu asi, také, také mu dám napríklad. A to sú tie punkové, klasika aj roztrhané s tým opaskom, tu vidíte cez to tričko. Tu sú tu nejaké také akože skrátené. No už tie nohavice klasické, to sú tieto, som celkom aj jediničky. Áno, môže byť, aj keď to vyzerá divne. Nechám toto. Tenisky tiež tu nie sú všetky, ja neviem, toto. Dobre, takže máme tohto typka vytvoreného, dúfam, že som na nič nezabudol. Meno, hej, klasika, toto. Všetko. No dobre, na nič som nezabudol toto dať potvrdiť. Áno. Už to bude dlhé. No a tu máme výber, kde budeme bývať. Môžete proste, keď vidíte dom a je tam niekto nasťahovaný,
tak proste ho môžete vysťahovať, odtiaľ môžete si tam vy nasťahovať, ale za začiatku nemáte veľa peňažkov, takže sa tam nasťahovať nemôžete. Keď zarobíte si, tak môžete sa do hoci ktorého tohto domu nasťahovať, ak máte dosť, akože tých simoleónov. To vyzerá jak dolár, ale nie. Ja už mám 2 rodiny vytvorené, aha, to není moja rodina vytvorená, aha, ja mám, no toto je prvé mesto a ešte tu je druhé mesto, Lázeňská oáza a toto je Vrbová zátoka a tu mám 2 rodiny vytvorené, James, sú 2 typci a tu je nejaký typek, Kane. To som si, obidva domy som si postavil, ako je nič mladé. Stavbu vám chcem ukázať a vám asi pravdepodobne aj ukážem. Toto napríklad je to drahé. 3000. Tak koľko to stojí? 5500. To sa mi to menej páči. Je také prázdne, nie prázdne, ale tak to vyzerá, no. Dobre, takže stavba. My si to pozastavíme a ideme stavať. Takže tu máme parcelu. Tak, tu máte už predvytvorené, že napríklad tuto si dáme si kúpiť miestnosť a môžeš to ako plejsnúť, položiť, hej. A tu máte už prednastavenú, je to pekné, sa toto páči celkom tento barák, hej. Ale je to moc drahé, takže my si radšej postavíme, aj keď ja, teraz krutá pravda, robím väčšinou štítmi, nie väčšinou, ale skoro vždy. Ja som cheater. Dobre, takže ideme si postaviť túto prázdnu miestnosť. Takže budeme mať asi klasický štýl. Zase to robím také veľké to robím, by som aj povedal. Aha. Takže tu máte normálne kladivo a takto sa to dá zbúrať, neviem, v trojke bolo tak, že ste mohli opačným tlačítkom na myši, takže pravým zmazať, keď ste potom prešli, hej. Toto tak nefunguje. Dá sa to nastaviť normálne, že aj ako v ovládanie v The Sims 3. Tak, máme proste stvorček, to nám stačí zatiaľ, aby som nedával dám tu nejaké dvere. Tu tiež môžete tých vecí farby dávať, aj ja tu môžete dať ráno, večer a tak dáme ráno, aby to bolo pekne vidieť. Okná dáme tiež nejaké, dáme lacné. No, také hnusné. Ja si dávam, ja som dosť taký. Alebo okná dám až potom. Ja vám zatiaľ ukážem iba, čo mi treba. Neviem, tak to počkajte. Nafarbíme si barák, ja neviem, na bielo, klasika. Čo si môžete zakliknúť, že celý barák, že sa vám môže dať. Strecha, to postavíte, tak dáte to place. A tak. No, máte strechu, tu si môžete aj zmenšovať a tak, ja si dám takú. To je obyčajný domček, je to taká chata, čo to vyzerá, aby som skôr povedal, nie dom. Dobre, takže dáme si tu tak. Dobre. Teraz si dáme, nejaké drevo tuto. Tak, dáme si tam, ideme si to zariadiť. Dáme si tam najprv svetla, aby sme videli nejaký luster, mi tam daj poriadne luster, tak sa vraví sa to. Toto má dobré ako frekvenciu. Takže toto nebude moc na nejak veľký barák, ale vám ho len chcem ukázať, takže dáme si tu proste nejaký pult, tento dáme černý, jak černoch. Tak. Otáčanie tu funguje, že stlačate pravé tlačítko, čo ma trošku irituje, keď prejdem. A naspäť sa to nedá dať. A proste musíte ísť okolo, furt to musíte ľacný. Musíte to furt stlačať a to trošku ma to irituje, hej. Sem tam dáme šporáčik. Tiež tu nejaký taký dáme, taký lacný, aby sa mi to tam všetko vyšlo do jeho spory. Tak. Umývadlo, tiež nejaké úplne ľacné. A tam som to nechcel dať. Mikrovlnku nejdem kupovať, hej, akože to vám ukážem, tak to dáte, hej.
nejdem ho kúpovať, je to zbytočné. Teraz. No, nejdem z toho robiť teraz let's play, hej. Možno spravím, teoreticky by som aj mohol, ale neviem. Uvidíme, ako sa bude mať vec, takže dáme si nejaké modré, či nepoznám farby, som biele. Čo viem. Toto kuchynka, to je všetko, hej. Toto je základ, ten šporák a toto. Tú mikrovlnku ani vám to tak netreba, ale nebude si ten typek mať na čom nejaké určité jedlá. Keď mám jedlo z mikrovlnky, šťastný moc nie, by som povedal. Takže kúpeľka. To dáme do druhého rohu, ja som fakt neprestranný človek, proste fakt neviem ako to tam všetko do rohov ostré dostáva prázdny. Dobre, nejaké umývadlo, klasika, toto iba. Vedľa toho to bude divné. Záchod, najlepšie je lepší, pretože tento sa vám rýchlo pokazí. Tuto máte napísané aha. Nechýr 10, že vám doplní proste, že bude spokojný, že nebude môcť tak často chodiť na záchod. Pohodlie 5, takže proste, že sa bude mať dobre. A nezničíte no, že sa to nedá zničiť, proste toto je zase nepohodlie, je to také lacné, spoľahlivostri, takže to málo vydrží a ale dobre, to je proste všetko také, no. A to je všetko, tu do kúbeľky vám fakt nič iné netreba, fakt nič nie. Koberec mu to dám, aby nepovedal, že nemyslím, to je divný vyzerá. A proste, to je základ, ďalej tu máme spálňa. No máme ešte 10 000, dobre, ako dám mu túto manželsku, pretože nechcem mu dávať toto, je, ja viem, že toto je to lacné, ale fakt sa mu to moc nevyspí. Takže dobre, že budeš zlámaný a tak, ani na tejto sice, hej, ja som to zažil, pretože týpek chalan bol nešťastný, že mal ľahkú posteľ, tak som mu kúpil jednu. To do rohu, dáme mu tu jeden stolík, aby nepovedal nejaký tento napríklad, hej, to sa mi páči celkom. A ako vravím, tie farby, je to výber tých farieb, ale ja to moc neriešim, ako keď sa mi páči, hej, tam keď tá červená, táto čierna, je to dobré, ale keď takto to neriešim moc. Dobre, takže všetko máme, teraz ešte akože toto na odloženie veci. Divne vyzerať. Tak. Samozrejme ešte môžeme tu dorobať tie steny, ale fakt mi sa to nechce robiť tie steny. Hej. A spravím na konci potom. Tu do spálne vám tiež nič iné netreba, fakt sa vám možno také počítač a takto vám môžem ukázať teoreticky, tu vám dať, tu si dáte stolík a máte počítač, ja neviem, takýto počítač, hej, dáte mu tú stoličku a ide, divná stolička, no, to si vymažeme všetko, alebo mu to tiež môžete dať nejaké šachy, alebo, ja neviem, toto mikrofón, hej, toto postavíte a ide. Potom tento maliarsky, toto klasická je z trojky, aj z dvojky sa mi zdá. Dvojku som, už si nepamätám vôbec a jednotku som nehral. Boxovací pytel môžete dať, potom sú tu rôzne stroje a dobré je na tej hre celkom, že raketa Apollo. Vidíte, že to je zamknuté, prečo? Pretože sa sprístupní až od levelu, teda úrovne 10, hej, level, no to je jedno. A to sa získate tým, že keď budete mať proste vedu raketovú astronomia, astronaut, keď budete za povolanie, tak sa vám to odomkne. Takže obývačka, tu dáme zase sem do tohto rohu, všetko dávam do rohov, ja viem. Obývačku dáme, klasika gauč, ten gauč sa mi páči, tam sa sme ešte dvaja, to je pohoda, ja neviem, dáme. No a vidíte, teraz otáčam a ja som to chcel dať tu, len som to preklikol, tak musím dať znova. Ale počkajte, neskúšam čo. Tu sa toto, nie, dobre. To sa mi vadí, dá sa to nastaviť, hej, aj to The Sims 3 ovládanie kamera. Sem dáte túto nastavenie hry. Hrateľnosť, je to v tomto ovládanie a kamera, tu môžete kamera z The Sims 3. No a ja už neviem sa vyjadrovať. Ja používam normálne z tohto The Sims 4, lebo už som si na to zvykol, hej. No, dobre, kde sme to skončili? Telka, no tak ja neviem, môžeme si kúpiť aj toto, ale to potom získame málo tých. No tu 1500 v pohode, čo mám, 9000. A proste, ja neviem, ja keď som pozeral nejaké videá z toho The Sims 4, tak tí ľudia, neurážam nikoho, hej, teraz,
tak proste ten dom bol taký veľký a chápem, že mali dvoch, hej, takže im trvalo viac. Ale aj keď máte jedného, tak v pohode sa to dá a zostane vám veľa peňazí a nejaké modernejšie. Ako ja som toto treba šetriť do začiatku, ale potom sa vám všetko kazí, tak budete aj zarábať, bude to lepšie, hej. A toto asi mu dám, nedám mu to, pretože vlastne neviem, tak no. To je na zem? Prečo je to na zem? Aha, nie, dobre, to som sa, alebo hej, ja vlastne hej, toto je moja dobrá genialita, ty kokos. Máme mu tam nejaký na ten stolík, hej, napríklad, tu mu dáme stolík pred barák. No, proste neviem sa vyjadrovať. No, to je nič nové. Také malé, to nejaké malé. Bývačka by bola, fakt nič iné tu netreba už. Ja viem, možno takú ešte nejakú stoličku. Takto, hej, na toho. Hej, takto. Potom sú tu môžete aj proste, že knižnicu. No, to neriešte môj jazyk, pretože je to fakt niečo hrozné, ja viem. Jadelná. Ty kokso! Jedálňa. Máme tu stoly, tak dáme nejaký tento, mu to stačí, dáme mu to tuto, hej. Dáme mu tam dve stoličky, aby nepovedal, to je to základné, ja to vždy, aj keď mám prachy, dávam tuto. To sa mi najviac páči. Chýba mi táto umývačka riadu. Je to fakt, čo mi chýba. Nie, že chýba, ale je to lepšie, preto proste to tam hodí, ten tanier a proste bez nejakých úmy, je to v pohode. Mne sa mi páči, že keď hráte, on ide jesť, doje, tak nie že to tam nechá, ale automaticky to ide umyť, ako niekedy sa mi to stáva, že aj to tam nechá, hej, ale niekedy fakt, že to sám od seba ide to umyť, proste to sa mi páči, to je to, a ešte kôž si tu musíme, teraz ideme dorobiť tie miestnosti, ze steny, toto hej, a to dáme prvú stenu, tak. Potom dáme ďalšiu stenu na toto. Tak, no. A úplne priestranný barák, veď tam sa ešte vám koľko vecí, túto by som dal dať čo proste nejaký tento. Je to v pohode, tak dá sa to ako, v mojom podaní sa to dá, dáme tu nejaké dvere, aha. To sa nedá zmeniť farba, ako to môžete dať iba biele, a to sa mi nepáči, toto koľko stojí, 305, to je dosť. To je dosť, ale tak Dodge nie, a tak toto, aha, to je 320, nevadí. Neviem, to. Sem, no vidíte. A pekný dom proste, čo viac si dělá? Pekný dom. Dám tu lampu, to je tiež dobrá, no. Dobre, toto môže byť aj tak a dám mu to svetlo ešte nám. Toto. To vyzerá dosť mega divne, takže tam vyššie. Dobre. Takže toto je všetko, čo som vám chcel ukázať. Takže s vami bol Škorpión. A majte sa. A hrajte hry.